A ideme kurva. Ty koko, to sa je na bicykel do piči. Prejdeme ty tak. Ty vieš jak oni, jak tí chodci. Ej, padaj, vole. Po píče! To tam do dole. Kokos, kam si ma pustil? To je horšie. Ty kokos! Kokos. Zhotal som mušku. Ty kokos! Jo, je to malký kamienok. Je to vždycky, že vie. Čakáme Sempreho. Baví sa z tej húštiny. Sempre zatiaľ nikdy obehli sme ho okolo do piči. Bohovo. A Sempre ide! Poďme! Hej, tu máš checkpoint. Zakry si tu. Dobre, môžeme ísť ďalej. Ty to si taký efekt. Pozor, šmiklavo je tu. Hej, tak to je horšie. Hovorí sa, že nechám. Daj to by si neutekal. Nerob sa kokos nie do 2 minút. Nechám. Koráček. Kokos. Sa zjebiš, nemusíš ani utekať. Kokos, môj prst. Vieš? Ja žijem, ja len prstu s kamienkou. Pičo, to nie je na toho tvoje bahať poverovať. Ty víš, ty. Kokos, až do obývačky. Ty kokos, čo je? Hej, nereli. Kurva. Opäť čakáme Sempreho. A Sempre sa už valí. Už sa kotúla. Sempre už nevie zaprosiť. Ale vážne vás na vás spíš, ako to ste hore. Sempre nejaký komentár máš? Vynikajúci. Rýchlejší dole. Alebo natáčam. Utekajte, že tvrdá sa za vami! Tak opica. Kokot! Nečete, daj si onej zásterky opraviť, nečete vyletuje.
pán brat psychicky túto našu náročnú jazdu nezvládol. Psychicky.